Milan bol dokonalý. Na mě působil jako Ferda Mravenec. Milan měl rád lidi a lidi měli rádi jeho. Kostým je druhá koža toho herca. Nepozeral na oblečenie ako na model. Predovšetkým hovoril o spoločnosti. Asi som puntičkár a mám taký pocit, že rád rozhodujem skoro o všetkom. Tvorivý návrhár kostýmu rozmýšľa predovšetkým o tom, ako vyjadriť charakter tej konajúcej dramatickej postavy. Keď som sa za neho vydala, tak moja mama len tak povedala, že no tak konečne, ty, ja ťa vidím prvýkrát v živote smiať sa, aby sa len presmiete s Milanom celý ten život. Smiali. Smiali sme sa, smiali. Ja som dostala inú energiu do života spolu s ním. Mne sa o ňom sníva dosť často, podobne ako o Satinsku. Bol to vzácny človek, akého človek málo kedy v živote stretne. Nech žije Milan Čorba.